Ahojte kamaráti, ahojte všetci na Cestu za zdravím s Lenkou a idem k vám s proste mojím všľahaným maslom na tvár. A tým, že som si chcela urobiť reel na Instagram a to postrihať a dať dokopy, tak som sa rozhodla, že práve tu urobím ako keby také sumarum a povysvetľujem vám, aby ste vedeli, že čo som urobila, prečo som urobila, ako som urobila. Šľahané maslo na tvár som začala robiť cirka 8-9 rokov dozadu. Bolo to jedno z prvých kozmetických prípravkov, ktoré som začala robiť a chcela som hlavne kvôli Esterke, začala som robiť najprv šľahané maslo na zadok. Postupne prišla starostlivosť na mňa, začala som rozumieť, že vlastne tá toxická záťaž je veľmi vysoká v rámci, ahoj Monika, v rámci okolitého všetkého, okolitého sveta, a preto ja som si začala uvedomovať, že ako môžem ja redukovať toxicitu. A práve tu jedna zložka z toho všetkého, čo okolo nás je, to sme si povedali my včera v masterclass v rámci detoxikácie, tak jedna zložka bola práve tá osobná hygiena a starostlivosť o našu pokožku, keďže práve koža je náš najväčší orgán v našom tele a cez našu pokožku ide každá jedna zložka, ktorá je v danom kozmetickom prípravku priamo do nášho tela a afektuje všetky procesy, ktoré v tele prebiehajú. A preto som si povedala, OK, tak si začnem vyrábať niečo, čo je fakt prírodné, a hlavne ja som v tú dobu dojčila a preto som si uvedomovala, že svoju zodpovednosť nesiem nielen za sama seba, ale aj za moju Ester, a vyrobiť si domácu kozmetiku je maximálne jednoduché. Stačí možno takých 10 minút a absolútne všetko budete mať tip-top hotové. Takýto krémik 10 minút. Takže poďme si povedať, ako som to urobila, aby vám to bolo jasné. Na trhu existujú množstvo kurzov, ktoré vám ukážu presne čo a ako. Môžete niekam ísť a si zaplatiť, musíte si zaplatiť koľkokrát cestovné, celý pobyt. Hoď si myslím, že zaplatiť si taký kurz je úplne, že energia takého kurzu môže byť úplne super, ale veľakrát, keď pozerám na internete, že čo tam všetko používajú, tak tiež používajú syntetické zložky v rámci esenciálnych olejov a táto zložka opäť nie je vhodná pre naše telo. Tiež syntetický esenciálny olej rovnako robí v tele, spôsobuje hormonálnu nerovnováhu, spôsobuje ďalšie alergény a tak ďalej. Ono sa to všetko potom tak krásne, taká snehová guľa nabaľuje. A preto, keď už ideme robiť domácu kozmetiku, tak si buďme vedomi, z akých zložení, z akých ingrediencií ideme to spájať. Rovnako ako keď chceme úplne, že super domácu polievku, tak najlepšie je, keď si posáňame takú domácu kuru. Keď chceme robiť slepačú polievku, tak domácu sliepku je v tomto úplne, že najlepšie. Tá polievka je potom výživnejšia, úplne až tak, a nabere úplne inú farbu v rámci toho mäska. A to je presne aj v kozmetike. Konečný výsledok bude adekvátny jednotlivým zloženiam, ktoré boli použité. Ja používam bambucké maslo, ale môžeme použiť aj akékoľvek iné. Ja som si ho dala už takto do fľašky. Môžete, fakt, že bambucké maslo je jedno z tých najlacnejších masiel, ktoré jednoducho máme. Vždy dávam dôraz, aby bolo bio v forme a aby bolo proste, aby bolo čo najprirodzenejšie, bez nejakého extra spracovania. No a moja tajná zložka v rámci kozmetiky, už mám len máličko, je práve Organic Tallow. To je loj, alebo mnohí ho poznáme pod dajte mi prosím vás vedieť, kočky, masť. A väčšinou poznáme bravčovú masť zo svinky,
A toto je z kráv a je veľmi dôležité, aby bolo proste vonku na lúke pasené krávy. Rozdiel medzi krávským a svinským, alebo hovedzím, alebo bravčovým, je že tá hovedzia nemá tú vôňu, takú typickú, čo vlastne tá bravčová tu poznáme asi najčastejšie. Ona tak má veľmi silnú vôňu a aj tie vlastnosti maličko sa tam líšia. Ale vôbec nevadí, keď máte tu. Ale presne ako včera Kari napísala, že ona použila ghee maslo. A ghee vieme taktiež, že je veľmi vhodné aj na pokožku. Málo kto si myslí, že sa natierať maslom je nejaké super, ale práve keď ideme do ajurvédy, tak tam ghee maslo má veľmi hlbokú tradíciu aj v rámci kozmetiky. A vôbec ako celkovo loj je veľmi príbuzný našej pokožke. Preto krásne sa vie adaptovať, prijať, krásne sa to vpije, taktiež má rôzne druhy vitamínov. A toto je taký novodobý hack tých posledných a veľmi drahých kozmetík, že sa do kozmetiky pridáva tallow, čiže loj. Potom som pridala moje nosné oleje. No a to som urobila tak, že ak chcete presný recept inak, napíšte šľahané maslo do komentu a ja to všetko spíšem a vám to pošlem. Ale pridala som, čiže základom je technologický postup. A ráno popri raňajkách, už akokoľvek vy chcete, večer si to môžete navážiť, a nejako si to prikryte. Ráno dajte do double boila. Ja si takto som si dala horúcu vodu, dala som to do pyrexovej misky a ráno som si to dala roztopiť. Keď som prišla z gymu, ešte to nebolo tuhé, tak som to rýchlo fúkla do chladničky, aby sme to mohli vyšľahať na obed. A keď idete tak, že ráno skoro idete z domu, večer sa vrátite, tak odporúčam, že nemusíte to dávať ani do chladničky. No a pridala som, a vyšľahala som to normálne klasickým šľahačom. Ten šľahač fakt, že používam čisto len na kozmetiku s metličkami, hej. A následne som pridala nosné oleje. A pridala som black seed oil, čiže olej z čierneho kmínu, ktorý je veľmi prospešný vôbec na pokožku, je veľmi zdravý aj na vnútorné použitie a my ho často pijeme len tak, že na lyžičku. A je veľmi dôležité, aby všetky tieto oleje boli zastudenalizované v bioforme. A keď si vezmeme, že aj v dotere máme jednu zmes, volá sa HD Clear, ktorá práve obsahuje tieto esenciálne oleje. A HD Clear je zmes, ktorá je určená hlavne na takú, a je veľmi silno antivirálna, preto podporuje, preto je úžasná pre tú mladú pokožku, keď je tá akneózna pokožka. Takže black seed je úplne že rovnako super na pokožku, ale musíme dávať pozor, aby sme nešli v blízkosti okolo oka, lebo je veľmi, oko môže drážiť. Ostatné oleje to nerobia. No a čo ja som dala je arganový a jojobový. To sú oleje, ktoré ja milujem, lebo v rámci komogenity alebo upchávania pórov na pokožke neobchávajú. Čiže jojobový, arganový, šípkový, to sú úplne že topky oleje. Jojobový je také zlato, tuhé zlato a veľmi, keď ho dám do chladničky, preto ja z chladničky, ja ich držím v chladničke a keď idem niečo robiť, tak ráno ich vyberem z chladničky, aby sa mi roztopil. Teraz vidíte, že krásne v tekutej forme a ráno bol úplne, že ako vosk tuhý, hej? No a následne si ich vyšľahám a pridám esenciálne oleje. A tu už môžeme robiť to, čo nám vyhovuje. Ja som si zvolila Salubel
som akorát využila poslednú rolónku, tak som si dala teraz, ja vždycky rolónku dám preč a používam do týchto tačiek pipety, lebo sa mi to jednoduchšie aplikuje na pokožku, aj keď napríklad robím si séra na tvár, koľkokrát si už nepredrábam, ale dám si len sérum a olejový základ do ruky, pár kvapek esenciálneho oleja a nanesiem si na pokožku. A Salubel je jeden z tých najhodnotnejších, najviac vibračných esenciálnych olejov, lebo obsahuje esenciálne oleje, ako je rúža, frankincense, mirha, helichrysum, santálové drevo. Čiže je úplne skincare oil, ale toto je pre mňa, preto mám aj pipetu, lebo my často používame na masáž v rámci uvoľnenia vôbec celkovo napätia tele, alebo keď už bojujeme s nejakými patogénmi, tak Salubel je ten olej, ktorý veľmi často doma používame práve pri týchto. A Salubel, keď je ponuka, 200 bodov a niekedy ponuka, tak ja si urobím zásoby minimálne 2, aby som mala počas roka. A inak za body super využitie, môžeme mať úplne že zadarmo, napriek tomu, že stojí okolo 100 libier, 100 eur. Tea tree. Ja milujem tea tree. Ja osobne si myslím, že mám krásnu pokožku, aspoň ja som s ňou maximálne spokojná, nemám absolútne žiaden problém, nepoužívam nikdy make-up, nepotrebujem ho, ani doma make-up nemám. Proste milujem si ju ošetrovať a tea tree, milujem jeho vôňu, mne vonia veľmi čistotou. A tea tree veľmi často používam práve aj v kúpeľni, v spálni, v difuzéri. Tea tree taktiež v rámci čínskej medicíny znamená, alebo ochraňuje a preto napríklad aj Esterku vždycky predtým, ako ide do školy, tak koľkokrát buď má guličku asi prejde, alebo koľkokrát, že daj si kvapku do vlasov a nech si to tak nejako len prejde a že nech ťa to tam energeticky v tej škole chráni a mne to dáva, a teraz už je veľká baba, ale keď bola malinká, tak mne to dávalo taký pocit istoty, že to moje bábätko, hej, je chránené, hej, že chránená je aj z tej vyššej moci a tea tree ju ochráni nielen pred všami, ale aj pred tou niekedy tou energiou tých detí, keď vedia byť k sebe také nedobré. A chvála Bohu, nemali sme s tým problém, ale kto vie, možno preto, že vždy ráno myslím na tea tree. Takže dala som tea tree, znova som mixy a ja najradšej kozmetiku skladujem v amber, tmavom skle. Toto je zrecyklovaná flaštička zo starých krémov, ktoré nám doteraz ponúkla. Oh my god, úplne, že wow, krásne. No a ešte som urobila aj kamoškám, tuto lokálnym, takže budem mať na rozdávanie. Nech sa potešia. Koľkokrát ja robím tieto videá a keď ja idem na návštevu k mojim kamarátkam a ja už fakt, že niekedy zabudám aj ja, že proste si môžem urobiť. Tiež život ide veľmi rýchlo a nerobím si vždycky tieto masla a keď idem na návštevu ku mojim priateľkám a vidím, že baby robia krémy na tvár a že aké sú fantastické, vždycky ma to nakopne a idem si urobiť svoje maslo aj ja. A vždycky tým, že absolútne tu nie je žiaden konzervant, nie je tam voda, je tam čisto len vlastne tuhé a tekuté v rámci olejové ingrediencie, tak nám vydrží kľudne takejto forme aj pol roka. Nemusíme sa obávať, že ho musíme držať v chladničke. A keď už budeme nejako, že cítiť, že možno tá vôňa, že už je taká trochu iná, tak kľudne ju môžeme využiť aj na telo. Toto nikdy nie je napísané, že toto musí ísť na telo, to je proste len marketingový ťah. Keď ideme do obchodu a kúpime si krém na tvár, tak obsahuje XY ďalších ťaživých zložiek, ktoré sú fakt, že určené na pokožku. Tento krém je určený na všeličo. To ja som si určila sama pred sebou, že je určený na tvár, ale ja si ho môžem používať na dekolt. Koľkokrát máme ja mám tu také
jak by som to povedala, zo slniečka, také pigmentové škvrny, keď som bola raz v Dubaji a ešte keď som bola veľmi mladá, ma spálilo. Takže ja si vždycky aplikujem aj krém na tvár, ktorý mám, keď si robím ho ja sama, aj na plecia, koľkokrát vôbec sa aj natriem ruky, hej, telo. Takto si ho môžeme urobiť a nedať tam tieto esenciálne oleje, ale môžeme použiť nejaké chladivé, mintové oleje a môžeme si urobiť takto aj krém na nohy, na chodidla alebo v lete aj na pokožku. Je to veľmi príjemné, keď použijeme mintové esenciálne oleje do takýchto šľahaných masiel. Tí, čo máte vlasy, ktoré máte, keď máte mnoho tu báb, dievčat má svoje deti, no proste nechcem byť teraz netaktná, ale proste, že tie deti majú, že majú deti s černochmi a tie vlasy, oni majú také silné, pevné, čiže oni ich musia veľmi silno hydratovať. A práve napríklad aj keď som začínala, tak bambucké maslo som si kupovala práve od jednej pani, ktorá bola priamo z Afriky a ona dovážala, že presne som vedela aj zdroj tých masiel a vtedy to bolo začiatok tejto komunity, keď som zakladala, tak som si vyskúšala fakt, že možno 6-7 masiel, ktoré nám táto matka zem ponúkla a som ich vyskúšala, písala som ich o nej, všetko je tu v skupine priamo. Čiže tieto šľahané masla na tvár môžeme používať aj na vlasy, môžeme si tam dať iné esenciálne oleje na základe potreby, čo ideme riešiť. Tým pádom taktiež ochránime alebo si hydratujeme pokožku hlavy. Čiže tam nie je taktiež, keď má niekto manikúrové tieto zariadenia, môže si urobiť takýto krémik priamo na pokožku a tých nechtových lôžok a môžeme si tam dať esenciálne oleje, ako je klasická levandula, tea tree, frankincense. Taktiež tento krém je mega úžasný pre všetky exmatické stavy. A v rámci esenciálnych olejov by som tam nedala salubel, ale by som skôr išla do tea tree, levandula, frankincense, copaiba, hej? A ja mám kamošku, ktorej dcera mala fakt, že hnusný a taký exém za uchom a do týždňa si to krásne sa jej zahojil. A to používala kortikoidné masti. Ja neviem ešte, aké krémy z lekárne, čo jej predpísali a nič nefungovalo. A toto úplne, že krásne, všetko je zmizlo. Takže tým napríklad tallow je úplne úžasné práve na exmatickú pokožku. Si prečítajte trošku viacej o týchto jednotlivých zložkách a pochopíme, že prečo je úžasné používať a robiť si domácu kozmetiku a nezaťažujeme organizmus, nezaťažujeme náš hormonálny systém, endokriny, tým pádom nezaťažujeme aj imunitný a kardiovaskulárny a ideme ďalej, lebo všetko so všetkým súvisí. A pritom to ešte krásne vonia, tým pádom podporujeme aj naše emocionálne zdravie. A ja vždycky hovorím, že tá krása môže byť len keď sa spojí telo, duša, mysel, keď sa všetko poprepája, posilní, tak vtedy je nádej na niečo, potom ešte niečo väčšie a krajšie. Rozmýšľam, čo by som vám ešte povedala, ale to je celé, to je úplne, že celé. Ráno roztopíme si tuhé, necháme to schladiť a pridáme oleje. Niekto to robí tak, že dáva ešte napríklad aj roztápa, že nešľaha, ale roztápa aj vosk a dáva tam všetko. Pre mňa je to technologicky úplne zbytočné, lebo zbytočne zahrievame tak krásne nosné oleje, ktoré sú plné vitamínov, aminokyselín, zložiek, ktoré samotná rastlina obsahuje, je zastudená, lisovaná a my ho potom zahrejeme. To nedáva zmysel. Zbytočne tým zahrievaním tých nosných olejov tie nosné oleje znehodnotíme. Čiže preto ten technologický proces má svoj význam
A preto za studené lisované oleje nezahrievajme. Jedine v kuchyni, keď máme tú vnútornú potrebu a musíme variť, vypražať alebo niečo iné, tak to je avokádový olej. Ten je aj vhodný na tých vysokých teplotách, je OK, ale tam je úplne, že zámer, úmysel úplne iný. A toto je na kozmetické účely. My chceme, aby všetko v tom oleji ostalo, aby sme boli krásne, aby naša pokožka bola prúžna, jasná, aby doslova žiarila zdravím a tou vnútornou krásou, tú vnútornú našu krásu len akoby počiarkla. Takže toľko za mňa so šľahaným maslom. Určite si ho urobte. Nájdite si 10 minút doma v pohode. Akurát odporúčam fakt, že dodržujme aj hygienické protokoly. Veľmi dobre si vyumývajme tieto sklenené nádobky. Rovnako všetky tie veci, ktoré používame, aby tam zbytočne nebolo to, čo tam nemá byť. Ale opäť máme tam oleje, ktoré sú veľmi silno anti, čiže s tými všetkými by si malo dať poradiť, ale napriek tomu vždy na to dbajme. A keď môžeme, tak keď máte hlavne priesvitné poháre, tak nikdy to nedržte v rámci slniečka, aby to nezoxidovalo. Hoc napríklad talov je úžasný práve v tom, že neoxiduje veľmi rýchlo. Takže, ale napriek tomu kozmetiku ako takú nedržme na slniečku. Preto je vždycky amber sklo bezpečné. Taktiež nikdy neodporúčam skladovať v plaste. Vždy v skle. A keď už musíte v plaste, lebo ja neviem, idete na dovolenku, máte malé deti a bojíte sa neviem čo, tak tam by som skôr dávala menšie časti, lebo predsa plast môže v mikročiastočkách vyreleasnúť ten mikroplast a taktiež tým, že esenciálne oleje obsahujú chemické zložky, ktoré mikroplasty rozkladajú, tak neodporúčam to mať v plaste ako takom. Ale napríklad, keď už ideme do hĺbky a doTERRA má netelové, ale sunscreen, opaľovacie krémy má aj v plaste. Takže len tak na margo. Ale keď si robíme doma, tak to je tá krása, že môžeme ísť inak ako to, čo si kúpime v obchode. Takže toľko za mňa. Majte sa krásne. Prajem krásny zbytok týždňa. Napíš mi šľahané maslo a ja ti veľmi rada pošlem recept aj s tým, že prečo som použila tieto veci a ako čo, aby ste to mali všetko v jednom. A taktiež a ešte niečo som chcela povedať. Hej, šľahané maslo určite napíš. A keby si chcela ešte záznam zo včerajšieho masterclass v rámci zdravia, detoxikácie, tak mi napíš, veľmi rada ti pošlem. A môj ocino vždycky hovoril, že keď sa nepamätáme, tak to asi nebolo veľmi dôležité. Takže ono to príde, toto som chcela povedať, ale asi tu v ten daný moment nebolo dôležité. Takže prajem krásny zbytok štvrtkového dňa. Užite si koniec týždňa a prajem krásny víkend a verím tomu, že som vám naštartovala, inšpirovala a budete si chcieť vyrobiť svoju vlastnú kozmetiku. A rovnako ešte len dodám, že môžeme použiť aj do kúpeľa, príklad poviem, hej. Toľko moje za mňa. Pápa, čaute a šľahané maslo a pošlem vám ho. Nezabudni dať like, ak sa vám to páčilo, vždy to pomôže aj algoritmicky posunúť post vyššie. Takže nezabudni na like, alebo srdiečko, alebo hociaké emoji.